Ahojte priatelia, sme vás na cestách. A cestujeme s našim synom Martinkom, ktorý má autizmus. A tentokrát sme sa rozhodli, že prídeme sem do Maďarska a chceme vám preto priblížiť naše dojmy, ako sa nám páčilo v tomto hoteli Vyšegrad a predsa len aj povedať niečo o tom, že prečo sem prísť. Predovšetkým sme kládli dôraz na to, aby sa tu Martinko cítil príjemne. Ide o to hlavne, aby on sa tu necítil tak nekomfortne a aby sa mu tu páčilo, to je dôležité. Samozrejme klasika, tobogány, voda, to musí byť. Tento hotel má veľmi dobre vybavené priestory, či sú to už teda izby, sú veľmi čisté, priestranné. My sme dostali veľmi dobrú izbu, pretože Martinko mohol byť teda na poschodí, aj keď len počas dňa, nakoniec večer spal s nami. Ďalej veľmi pekne spravená priestranná hala, kde nám hrala hudba. Po večeri, tak hodinku, dve, to bol tiež veľmi pekný zážitok. Ten pán klavirista mal veľkú dávku trpezlivosti a hlavne Martinka si obľúbil hneď. Martinkovi sa veľmi páčilo to, že ako on hral na klavíri. Samozrejme, že aj on musel hneď vyskúšať a bol dosť kľudný a pokojný. Ide o to, že deti s autizmom môžu niekedy preferovať práve tieto hudobné nástroje alebo už samotný ten zvuk toho nástroja. Cesta sem trvala nejakú hodinu aj pol a keď sme boli na tej Šalamúnovej veži, tak my sme tú izbu v podstate dostali až nejak o druhej po obede, ale musel si potom Martinko oddychnúť, aby sme vôbec vedeli ísť aj na tú loď a poprípade ešte ten wellness. Musíme povedať aj to, že aj napriek tomu, že takto nám pršalo a teda sme sa nenudili, nemôžeme povedať, Martinko bol každý večer úplne už vyflusnutý. Bol už unavený úplne, že už rozprával, že není, ale došli sme sem, lahol si do postele a behom 3 minút spal ako drevo. Že Martinko si veľa vecí nedokáže tak uvedomiť reálne a nevie ani tie svoje nejaké pocity vyjadriť, takže my už ako rodičia vieme, že už toho má dosť a potrebuje ten oddych. Máte wellness až do polnoci, čo bolo fakt zaujímavé. Samozrejme nie každé dieťa to vydrží, ale Martinko, keď je vo vode, tam sa čas neráta. Takže my sme bývali pravidelne do 10. do 11. bez problémov vo vode. A keď sme mali ísť už na izbu, tak sa mu nechcelo, lebo on by tam najradšej bol v tej vode celú noc. Ale naozaj bolo to veľmi, veľmi dobré za nás, že sme si tam mohli zaplávať alebo len tak oddychovať. Je to takto do polnoci, tak môžu si kľudne dospelí ísť zaplávať, alebo ako my sme to robili, že sme sa väčšinou pri Martinkovi striedali. Pretože vieme, že tá preťaženosť môže prísť kedykoľvek a aby teda sa niečo nestalo, neželané, tak sme sa striedali stále pri Martinkovi a veľmi bolo dobre spravené v tom wellnesse aj to, že ten detský svet bol oddelený od toho plaveckého bazéna, kde bol aj tobogán. Sice to bola taká cestička po schodoch a tak, ale není to až tak ďaleko. Človek si na to zvykne a myslíme si, že toto bolo tiež veľmi dobre riešené. K tomu tobogánu Martinkovi sa najviac rátalo to, že tam bola časomiera. To bolo veľmi zaujímavé, lebo jeho fascinovalo to, že ako rýchlo išiel tým tobogánom a to bolo veľmi také povzbudzujúce pre neho, lebo stále chcel ísť potom na ten tobogán a stále sa chcel zlepšovať tým časom. Po obede bolo viac ľudí, čo je pochopiteľné, aj detí. Večer, už keď sme okolo tej 8 išli opäť do wellnessu, tak bolo citeľne menej detičiek, takže pre Martinka to bolo lepšie. Má rád ten svoj taký pokoj a kľud. Tento hotel ozaj ponúka taký ten relax, oddych, nielen pre naše deti, ale aj pre nás dospelí. Keď sme prišli sem do hotela, tak už my sme dostali aj mailom taký oznam, že sa tu bude konať teda v rámci ubytovania, už to bolo v cene,
návšteva Šalamúnovej veže. V cene už bol aj transfer a celkom to bolo zaujímavé, pretože aj takto si vedia tie naše deti, ale nie len naše deti, aj celkovo všetci vieme predstaviť troška tú históriu, ako to tu bola, kedy bolo, a bolo to celkom zaujímavé. Bolo tam aj šermiarske vystúpenie, dávali tam zadarmo na ochutnávku vína, čo sme vyskúšali samozrejme, a pre deti tam mali jablkový džús. A pekné bolo na tom to, že mali také dobové kostýmy a dávali to v tých takých dobových krčáhoch. Následne potom nás transfer doniesol naspäť do hotela. Bolo podávaný langoš, ktorý opäť Martinko sa veľmi tešil a pochutnal si na ňom. Mali sme o zábavu postarané, i keď vonku pršalo a bolo zlé počasie, my sme tu mali stále nejaké aktivity, ktoré nás zabavili celý deň. Absolvovali sme aj plavbu loďou. Musíme podotknúť, že opäť to počasie vytváralo akúsi takú pokojnú atmosféru na tej plavbe loďou, lebo naozaj keď sme išli, tak taký kľud a taký pokoj bol všade naokolo, také ticho. A i keď bolo chladnejšie, ale Martinkovi sa to páčilo, lebo sedel pri okne a pozeral sa do tej vody, ako plynie, a celé to bolo veľmi, veľmi pekné. Opäť si myslíme, že aj takýto výlet loďou pre deti s autizmom určite padne na úrodnú pôdu, pretože tá samotná loď a voda vytvára taký terapeutický účinok, pretože Martinko bol celú cestu úplne kľudný. Tento výlet loďou bol za poplatok. Transfer bol teda zadarmo. Máte tu rôzne voľnočasové aktivity, za ktoré sa neplatí, čo sme boli príjemne prekvapení, lebo naozaj keď sme niekde na hoteli, prakticky si priplatíte za všetko, za obyčajné bežné veci. Tuto napríklad ping-pong, biliard, stolný futbal, šípky, vôbec za ne sa neplatilo. Jedine čo sa platilo, čo sme vyskúšali, bol bowling. Áno, berem to, nie všade je bowlingová dráha, ale tuto jedine za to sme platili a ostatné veci vlastne boli v cene. Keď ste tu už ubytovaní, tak stačí ísť do Corvin baru. To bol bar, kde sa teda podávali počas dňa káva, nápoje a bolo to spojené aj s wellnessom, tak tam sa treba objednať. A boli sme prekvapení, že bola možnosť sa objednať aj na pol hodinu, tak my sme si zvolili pol hodinu toho bowlingu. Tá polhodina bola 2000 forintov, čo je zhruba plus minus prepočte do nejakých 5 eur. Hodinová hra bowlingu stála 4000 forintov. Ale opäť tiež to bola podľa nás výhoda, že namiesto tej hodiny si dať iba tú pol hodinu. Nám to úplne stačilo. Ak by nepršalo, a teda že by bolo krajšie počasie, tak tento Vyšegrád je ozaj mestom takej dýcha históriou, takže viete tu veľa vecí pozrieť. Mali sme nejaké veci v pláne, žiaľ nepodarilo sa, ale ešte by sme asi chceli ísť pozrieť Vyšegrádsky hrad, tak uvidíme, či to ešte dneska stihneme. Zase všetko záleží od Martinka, v akej nálade bude. Keď Martinko mal tie svoje záchvaty, tak ľudia si to tu vôbec, nie že nevšimli, ale vôbec to neriešili. Toto je také, že za nás naozaj tí ľudia sa vôbec nepozastavovali nad tým, keď sa niečo udialo také, čo nebolo bežné. Ľudia strašne sú takí prívetiví, usmievaví, veľmi komunikatívni. Tu vôbec človek nemá pocit, že by na vás pozerali, že ja neviem odkiaľ, z akej planéty ste, alebo tak. Že teda do budúcna, ak by ste mali z tohto obavu, že prísť sem, že ako to všetko by ste si zariadili, vedia tu po nemecky, po anglicky, takže není vôbec problém. A všade v hoteli sú také informačné tabule so šípkami. Strava tu bola pestrá, každý si vedel vybrať to svoje.
takže s jedlom sme nemali problém. Takže ak by sme to takto zhrnuli, určite za nás takýto hotel vo Vyšehráde je super, spĺňal naše očakávania a myslíme si, že aj pre naše deti je vhodný tento hotel, takže ak by ste aj uvažovali, že teda niekam za hranice Slovenska, tak hotel Vyšehrád určite odporúčame. A ak by ste mali aj nejaké, že by ste chceli vedieť nejaké informácie, tak nám kľudne môžete do komentára napísať. My vám radi pomôžeme. A poradíme. Ďakujeme, že nás sledujete a nezabudnite dať like a odber nášho kanálu Pás na cestách. Ahojte. Ahojte.